Vediva, Znator, tu to je aká forma? Redukcia! Redukcia! Šéfe, redukcia! Čistá redukcia! Joj! Joj! Druhý raz! Chytáš peršity! Hric, dohodli sme sa, že budete klopať, nie? Pre vašu vlastnú bezpečnosť. Šéfe, máme zistenie. Aké? Tu degustáciu. Čo? Dedukciou. S dedukciou sme prišli na to, že trampolína... No, jednoducho tie vykrádačky sú jasné. Ako zásadný moment, co v tým prípade je trampolína, hej? No, nedošlo k násilnému vlámaniu. Všetko si otvorili kľúčom. Oni akurát skakali vtedy na trampolínu. Po poriadku, nie? Uh-huh. Takže, myslíte Miňovú trampolínu, áno? Uh-huh. Tie vykrádačky začali, keď nainštalovali trampolínu. Uh-huh. A vykrádali tých ľudí, ktorí skákali na tej trampolíne. Počas skákania. I vy máte to tú detonáciu. Čo mám? Dedukciu. No. Mám obidve. Takže páni, nikam nechoďte, nič nerobte. Teraz počkáme na mňa. Ja už nemôžem čekať, bo ja som pri som pohu nabrušený, jak ten pitbull. Bav, bav!